Čaute, čaute. Vítam vás dneska pri novom motovlogu. Je nedeľa, je 15 stupňov, ale to nás nemôže zastaviť, pretože dneska ide byť guláš na Štúrci. Kto Štúrec nepoznáte, tak je to slávny motokopec medzi Banskou Bystrincou a Turčianskými Teplicami, kde kedysi každý víkend sa jazdilo od rána do večera, kolienka sa dávali, lakte sa dávali, ale ako možno mnohí z vás vedia, cestári tam nadžubali hadíky, také zlepené spoje na rihy v ceste, takže už to tam nie je to, čo to bývalo, ale už konečne pred 2 týždňami sa to začalo, hlavne ten úsek, ktorý sa hore jazdil, vyjazďovať, že sa tam dalo. No a čo sa nestalo? Došli cestári a dali tam nové hadíky. Čiže ja teraz vlastne tam idem po tej oprave cesty prvýkrát, ja ani neviem, že jak to tam bude vyzerať. Ale hádam dobre. Ale viac menej mi to je jedno, pretože v batohu mám foťák, na zákrute bude guláš a bude dobre. To som hovoril, že mne ani nechýba to jazdenie na Štúrci, samozrejme aj to, ale okrem toho mi dosť chýba to, že proste sa tam už nedá fotiť. Bo tam človek príde cez víkend a tam prejde jedna motorka za minútu a to je na fotenie nič. Kedysi to bolo úplne super. A som dosť zvedavý, že ako to bude vyzerať dneska. Koľko ľudí dojde. Ale ono kamošoch, čo viem, tak si myslím, že to bude dobrá akcia. Tak vidíme sa hore. A ideme. Woohoo! Ja vlastne musím ísť pomaly, lebo neviem, kde sú tie hady nové. Darmo poznám staré. Tu zatiaľ nevyzerajú byť žiadne nové, toto tu všetko bolo. Joj, kurňa, škoda, že je taká zima, lebo ako dneska mám takú klopičskú náladu. A tak tam, kde slnko svieti, by to malo byť fajn. To je pohoda, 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 jahoda. Aký máš pocit z gum? V pohode? No. Aha, tu už je zákruta. Tu už by sa to všetko malo odohrávať. Jasné, paráda. Ľudia sú tu. Dodávka je boring. Paráda. Hopa. Takže v pohode by som... No, nič. Ako sa ti páči prvýkrát na Štúrci? Dobre? No to som rád. Tak hádam, tento rok ešte bude teplo, že prídeme, keď bude tako dole 30 aspoň, no. Tak? No dobre. To je, no ako dám tú stúpačku dakedy, ale dneska není ten deň podľa mňa, keď tu je 12 stupňov je. To je akože... V takejto zime som tu reálne ešte asi nebol. Dobre, to sa mi otáčať, hej? A dole pozor, lebo vraveli, že dole hlavne tam nadžubali nové. Fú, krásne auto. Moja farba úplne. Dobre, môžeš, nič nejde. A potom, keď budeš schádzať, samozrejme, tam je štrk, hej, takže opatrne, kolmo a pomaly. Pribrzdi si už na ceste a tam vidí len tak zľahka. OK. Ja neviem, či sú tu také nové hady, taký som... Neviem. Nevidím. A, tu hej, no. Pozor, pumpičkár. Opatrne, lebo tu je skok. A neviem, káde. A táde to. Opa. No.
Ide auto pred nami. Neviem, či ja chcem auto obiehať veľmi. A však keby dačo dole sa čakáme. Ani ja za nimi nestíham. No na rovinke. No, dostal som Duka na vyskúšanie, tak uvidíme, ako to ide. Na 390-ku to ťahá veľmi dobre. Pohodička. Tu predo mnou je Z-ko 750-ka a je to v pohode. Stíham za ním. Opatrne, pomaličky. Paráda. Dám ešte raz kolo, keď nebude nikto predo mnou. Som myslel, že chalan je rýchlejší jak ja. A za nami kolónka. No tu neutrál nájsť na tejto motorke, to je... Tu sa naši. Dobre to ťahá. Pre začiatočníka 390-ka jak stvorená. Hravá, malá vrátka, obratná. Výborná. Je to zábavné. Tak je to zábavné. Akože bojím sa na nej, ale zábava.
OK. Hravé to je neskutočne. Tak perfektné. Tam cítim bezpečnejšie, jak na mojej proste. Žije to tu. Žije. No, takže už ideme zo Štúrca. Gulášik bol fajnovúčky. Tombola bola tiež výborná. Jazdeníčko. Aj účasť. Parádna. Podľa mňa nikto nečakal, že toľko motorkárov príde. Veľa som toho nenatočil, lebo v kuse som s niekým kecal. Ale sme sa aj povozili. Poskúšali, pokecali, vymenili si nejaký know-how. No, bola to paráda. Bola to paráda. Ďakujeme organizátorom za túto super akcočku. Nazdar. A neviem, no, vidíme sa možno na ďalšej o rok. Čaute.